Diviačica môže byť v tomto období v lese nebezpečná. Dva nemecké manželské páry skončili na štúrci v priekope. Starý holič priznáva, že chlapi sa u neho bavia o sexe. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Príjemný nedeľný večer vám, milí diváci, prajeme pri sledovaní novín televízie JOJ. Vitajte. Dobrý večer. V Grasalkovičovom kaštieli neďaleko Budapešti včera pasovali 13 nových maltéskych rytierov. Medzi Portugalčanom, Bolívičanom či Rumunom bol aj jeden Slovák. Paradoxne jeho krstným otcom je Maďar, svetoznámy huslový virtuóz. Podľa takéhoto kríža spoznáte maltéskeho rytiera. Na svete je ich viac vetiev, na čele stojí zvrchovaný rád a ich tradície siahajú až do 11. storočia. Od samého začiatku bola ich cieľom humanitárna pomoc. Od vatikánskeho rádu sa líšime tým, že naši rytieri môžu byť rôzneho vierovyznania. Maltéski rytieri zo spoločenstva svätého Jána z Jeruzalema pasujú medzi seba maximálne 30 nových rytierov ročne. Tentokrát sa medzi nimi objavil aj Slovák, podnikateľ zo Zemplína. Ten sa len nedávno preslávil aj menším rozruchom v maďarskom parlamente. Ako jediný sa zapojil do dražby huslí svetoznámeho virtuóza Máku Zoltána. Peniaze pomohli maďarskému chlapcovi pred operáciou kostnej drene. Zaujímavé, že nie Maďar vydražil husle, ale Slovák. Máka Zoltán je sám maltéským rytierom a práve on slovenského podnikateľa na tento titul navrhol. Teším sa, že ministerský predseda prijal moje odporúčanie. Tá cesta musela byť odmakaná, to znamená sú humánne činy, ktorými robíš výsledky, pomáhaš ľuďom, ktorí to potrebujú. Maltéskí rytieri pôsobia vo viac ako 70 krajinách. Získať tento titul nie je vôbec jednoduché. Dokonca boli prípady, že si ich solventní ľudia chceli kúpiť. No nepodarilo sa. Jeden známy umelec nám za titul ponúkal 1 milión dolárov. Myslím, že po mne ešte nájdu sa aj iní, ktorí budú túto cestu šľapať, ale to je spoločná cesta. Z nádvoria Grasalkovičovho kaštiera nedaleko maďarskej Budapešti pre televíziu JOJ Vladimír Jurek. No a my prajeme nielen našim mamám, ale všetkým krásny májový večer. Dovidenia. Majte sa pekne, dovidenia.